Ahojte milí diváci, vítam vás opäť pri novom videu. Dnes si budeme hovoriť niečo o veľmi známom pavúčikovi a tým je Brachypelma albopilosum. Je to zemný druh a medzi chovateľmi je veľmi častý a obľúbený aj kvôli svojej naozaj mierumilovnej povahe, čo znamená, že je toxicky nevýznamná, je naozaj kľudná, pokojná, nesnaží sa uhryznúť a teda v prípade nejakej hrozby sa bráni vyčesávaním žahavých chrbkov. Čo sa týka pre začiatočníkov, si myslím, že je to jeden z najvhodnejších pavúčikov práve kvôli tej jej mierumilovnej povahe. Ja som si zadovážil už dospelú samičku. Potom vám ju ukážem zbližšia. Pôvodom je z Panamy, z Kostariky a tak ďalej. Čo sa týka veľkosti, tak v tele okolo tých 7-8 cm a v rozpätí nôh je to 14 až 16 cm. Sfarbenie má tmavo-hnedé až čierne so zlatými chlopkami. Je to naozaj taký častý druh a myslím si, že asi každý ho má v chove. Ja som ju doteraz nemal, dlho som ju chcel, ale vždy som si zadovážil niečo iné, tak som si povedal, že už musím aj ju mať. Takže si ju môžeme ukázať a spoločne premiestniť. Takže tu ju máme, krásavicu. Ja ju volám kučeravá slečna. Naozaj je taká huňatá a krásna. Vidíte, to sfarbenie má úplne tmavo hnedé až čierne a tie zlaté chlopky. Úplne pokojná. Takže si ju premiestnime a ukážem vám teda terárko pre zemné druhy. Klasika, substrát, aspoň 5 cm na výšku. Miska s vodou, nesmie chýbať. Nejaký ten úkryt, korková kôra. Ja som dal samozrejme rastlinku na oživenie celkového priestoru. Takže si ju môžeme premiestniť. Ja si ju skúsim takto, či sa jej bude chceť. Naozaj je krásna. Je to už dospelá samička. Premýšľal som, že by som k nej zohnal samčeka a skúsil párenie. Toto neodporúčam, pretože nemali by sa dávať na ruku. Jednak môžete si vy ublížiť a v tom horšom prípade môžete ublížiť aj jej. Ale chcel som vám ukázať naozaj, že je kľudná, žiadne uhryznutie a je naozaj krásna. Čiže vrelo odporúčam začínajúcim chovateľom. Teraz asi som na ňu fúkol, tak sa mykla. Takže dáme si ju do nového domova a dúfam, že sa jej tam bude dariť. Super. Takže vám ďakujem za pozornosť a toľko dnešnému videu.